A my sa musíme poučiť z chýb, ktoré urobili iní. Spomínali sme Francúzsko, Veľká Británia. Tí si nesú, by som povedal, trest za svoju koloniálnu minulosť a nezvládli to. Ale nás ako príklad negatívny by mala vždy zaujímať krajina Nemecko a krajina Švédsko, pretože ja som to spomenul. Oni si tam napúšťali ekonomických migrantov a tým, že nenastavili pevné pravidlá, potrebujeme ťa, aby si tu pracoval, tak bude to ako v Dubaji. Prídeš, máš na 3 roky kontrakt, odídeš, vrátiš sa domov, nikdy nezískaš štátne občianstvo. V Dubaji je 3 milióny obyvateľov a 12 miliónov cudzích štátnych príslušníkov, ktorí tam pracujú, ale nikdy nemá šancu ten človek získať štátne občianstvo a zostať tam. Európa je v tomto nezmyselne veľkorysá a na to Nemecko a Švédsko dopláca. A vzhľadom k tomu, že dneska cestovanie a komunikácia je veľmi jednoduchá, tak to Nemecko máme obrazne povedané za horami. Viete, že to je veľmi blízko. A ak v Nemecku sa stane niečo fatálne s tou krajinou, tak môže sa stať, že sa ten problém prenesie aj na územie Slovenska.